Jar je tu a zdá sa, že to plánuje rozbaliť naplno. Teploty budú v najbližších dňoch utešene stúpať a počasie bude mimoriadne príjemné. Vitajte. Od západu zasahuje do strednej Európy rozsiahla tlaková výš, ktorá nám posiela slnečné lúče. Zároveň sa z Poľska presúva nad Ukrajinu výšková tlaková níž a takto zostane aj zajtra. Teploty sa udržia v intervale 6 až 11, na severe 1 až 6 stupňov. V nočných hodinách sa snehové prehánky alebo sneženie, v nižších polohách aj dážď vyskytnú najmä na severe na viacerých miestach. Počas dňa už len ojedinele. Fúkať má zväčša severozápadný vietor do 25 km za hodinu, ktorý sa ale na večer upokojí. V noci bude obloha prevažne jasná až polooblačná. Na severe a východe však zostane oblačno až zamračené. Na severe budú opäť na viacerých miestach padať snehové vločky, v nižších polohách aj dážď. Do rána sa ochladí na 0 až -4, na Horehroní, Gemery a v údoliach okolo -7 stupňov. Z rána pozor aj na hmlu. Druhý víkendový deň bude veľmi príjemný s množstvom slnečných lúčov. Určite si preto doprajte prechádzku, turistiku alebo akýkoľvek pobyt na čerstvom vzduchu. Na západe sa podobne ako dnes prebudíte do jasného až polooblačného dňa. Miestami bude prechodne až oblačno a denná teplota sa vyšplhá na 8 až 11 stupňov. Na strednom Slovensku bude prevažne polooblačno, na severe spočiatku až veľká oblačnosť a tam sa ojedinele objavia aj slabé zrážky. K večeru oblakov ubudne. Denná teplota od 2 do 11 stupňov. Na východe počítajte s premenlivou, spočiatku až veľkou oblačnosťou a ojedinelými slabými zrážkami. K večeru bude väčšinou jasno až polooblačno. Teplota 4 až 8 stupňov. Naše veľhory budú z rána zahalené oblačnosťou a nie sú vylúčené ani slabé snehové zrážky. V priebehu dňa sa postupne oblačnosť zmenší. Vo výške 1500 metrov budú -4 stupne. Tlak vzduchu bude zajtra ustálený. Ďalšie dni budú ako za odmenu a mnohých to už bude iste lákať do záhrad. Ani sa nečudujem, pozrite sa na to počasie. Jasno až polojasno, akurát v noci a z rána lokálne hmla alebo nízka oblačnosť. O teplotách už ani nehovorím. Tie budú stúpať zo dňa na deň a do štvrtka vystúpia na 11 až 18 stupňov. Viacerí ste sa dnes sťažovali na studený vietor. Ten pofúkoval napríklad v Banskej Bystrici, kde fotila Darina. Nad Volovskými vrchmi bolo premenlivo oblačno a príroda sa už prebúdza aj v Chynoranoch. Prežite pokojný večer a dovidenia.